čo poviete, vydrží to 30 rokov? Tak dať na nejaký drevený výrobok 30-ročnú záruku, na to treba veľkú odvahu. Preto použijem agátové drevo. To je u nás najdostupnejšie a najtrvásnejšie. Tak to urobíme takýto kváder. Hlavne nemilimetrujeme, nemeriame všetko od oka. Dá sa to aj s motorovou pílou. Budete mať ešte krajšie, ale ja to robím tak, aby to bolo vyrobiteľné hociakým kutilom. Prvé, čo urobíme, si navrtáme ešte, kým je špalík po kope, navrtáme dierky na skrutky. Túto búdku nerobím preto, že by som si myslel, že vtáky sú hlúpe a že si nevedia postaviť svoje hniezdočko sami. Ale toto je asi jediná možnosť, ako si udržať vtákov v záhrade. Keď sa už narodí u vás, napríklad v tejto búdičke, tak už celý život sa bude zdržiavať v tom okolí, bude sa tam cítiť doma a bude vám vlastne celý svoj životík pomáhať v záhrade, odstraňovať rôzne pandravy a chrobákov. No najväčší problém pre vtákov, tým, že je čoraz menej stromov a to hniezdenia majú menej, samozrejme používam antikórové drevoskrutky. Je mi jasné, že s touto búdkou nezachránim svet, ktorý je v riadnych sračkách, ale je to taký dobrý pocit na duši a radosť pre tie detiurence. Toto dno je tam veľmi dôležité, lebo na jar musíme vyhodiť staré hniezdo. Vtáčik si stále vybuduje nové každý rok a odstránime s tým rôzne parazity. No, tak toto vyzerá, ako vidíte. No, dám tam ešte aj pod ten plech naspäť takýto kúsek dreva. Bude mi to aretovať trošku, ten medený plech. A inakší význam to nemá. Samozrejme, že to nedám na slniečko, aby mi na to pražilo, aby sa tam vtáčiky uvarili. Takže len takto. Potom, keď to zaschne ten mamut, takto ešte prišrobujem jemnou skrutkou. Takto. Tak čo poviete, vydrží to 30 rokov?